Bude to veľká zábava. Moji priatelia si tiež urobia izby so svojimi domácimi miláčikmi. Ale poďme sa pozrieť, čo sme si s Kiki vymysleli. Naozaj si zaspala? Chloe, zobuď sa! No tak, musíme prerobiť izbu. No, zobuď sa! Chloe spí ako medveď, nie ako človek. Dobre, nedokážem ju zobudiť. Prikryjem Chloe dekou a urobím všetko sám. Čo potrebujeme? Tam je! Už je to v izbe. Musím to namaľovať na moju obľúbenú rúžovú. Vyzerá to skvele. Môj dom vyzerá úžasne. Ale niečo určite chýba. Dobre. Čo takto vzor? Urobím niekoľko labiek na streche. To je lepšie. Teraz použijem dôležité kolesá. Je to jednoduché. Nasprejujeme to a je hotovo. Med na tú poličku. Môžem tam dať všetky svoje veci. Pozri na to. Moja fotka s Chloe. Obliekol som sa. Pozri na všetky moje veci. Mal som toho toľko. Wow, Kiki. Urobila si to všetko ty? Je to tu úžasné. Naozaj sa mi táto izba páči. Som tak šťastná, že sa jej to páči. Ďakujem. Tom, upokoj sa. Prečo sa správaš tak zle? Dobre. Čo robíme? Mňau, nemám rád túto cestu. Je hrozná. Nie. Prečo si to všetko urobil? Všetko je tu zničené. Nezostalo ani jedno miesto na život. Ako si mohol, Tom? Sú pre mňa? Tieto náplasti? Ďakujem. Zakryjeme škrabance a pokračujme s renováciou. Kde by som mal začať? Na začiatok musíme upratať. A namiesto toho dať nejaké nové veci. Zakrytie roztrhaného kresla? To je lepšie. Môžeme tam občas spať. A zavesíme tam nejaké cool schodíky. Pozri, budeš sa môcť tu hrať. Wow, aká cool miska. Zavesíme pár obrazov, aby sme skrýli škrabance na stenách. Bíha, pozri sa na túto rybu a nejaké jedlo pre moju mačku. Nech sa páči, Franc. Naozaj sa mi to páči. Aké chutné. Je skvelé, že ti to chutí. Takmer som zabudol. Potrebujeme sem nejaké super veci. Pozri sa na to. Ani si nezašpiním ruky. Tom, čo robíš? Toto je náš nový priateľ. Tvoj obed. Neopováž sa dotknúť Goldieho. Tom, buď dobrý kocúr. Priateľov nejeme. Sadni si tu a premýšľaj o svojom správaní. Teraz si môžeš oddychnúť. No, môžeme sa teraz hrať. Ach, Jas vie, čo mám rád. Dokončím všetko a ukážem ti, Bobby. Len sekundu. Ahoj, mami. Hej, počuješ ma? Škrečok sa nezaujíma o nič vôbec. Papi. Chcem tvoj život. To je smutné. Možno. Počkaj. Postavím ti niečo naozaj cool. Poď, zostavíme pre teba bludisko. Prebehneš ním a nájdeš cestu von. Určite sa ti to bude páčiť. Poď. Vstup. To je dosť cool. Mne sa to naozaj veľmi páči. Snažil si sa pre mňa. No, kam pôjdeme ďalej? Musím ísť posledný. Nie. Bobby, zvládneš to. Ach, tu je prázdno. Poďme trošku ozdobiť steny. Také roztomilé. Je to domček pre škrečka.
a veľa ďalších skvelých detailov, aby sa môj škrečok nenudil. Pozri na ten tobogán! Úžasné! Bobby, našiel si cestu von? Aký si rozkošný! A tu je skvelý plagát! Chcem viac plagátov s tebou v toastovom saku. Je to super! Páči sa ti to? Ach, dostal si sa do domu. Ako rýchlo! Si najmúdrejší škrečok na svete. Proxy je skvelá. Vyrobila mi úžasný dom s Teraz týmito sa tu rúdkami. veľmi dobre baví. Pohodlné. Sme pripravení byť tu celý deň. Tiež potrebujeme nejaké svetlo, aby to nebolo také tmavé. Teta, tam je lietadlo. Je také roztomilé. Chcem sa hrať v balónikoch. No, tu sa nikdy nebudeš nudiť, Bobby. Som na vznášadle. Nie. Cherry, kam lezieš? Och, aký si dobrý chlapec. Správne napadla mi myšlienka. Vyrobím ti pieskovisko. Rád pobiehaš po piesku, že? Nasypeme trochu plážového piesku. Úžasné. Vyliezol si! Teraz zo pár kamienkov na ochranu oblasti s pieskom. Niečo umelé zelené. A nejaké kaktusy. Aké skvelé je... Stíš? Veselo! Vyzerá to ako tvoj dom. Čo mám robiť? Zavesím ti hojdačku. Ak tak veľmi rád lezieš po stene, tak nech ju ozdobím cool kvetinovými potlačami a rastlinami. Naša zelená zóna je takmer hotová. Je to skutočná džungla. Všetko som vyzdobil. Môžeš sa hojdať na hojdačke, Cherry. Ach, Betty je taká šikovná. A určite potrebuješ bazén. Tiež som ho vyzdobil, aby vyzeral ako príroda, aby si sa cítila ako doma. Cherry, určite sa ti to páči. Môžeš plávať. Je to určite super. Vidím, že sa ti to páči. A ja milujem tento útulný... Lepšie než Tiffany. Vezmime si lepiacu pištol. Zlepujem steny pre môj budúci domček pre bábiky. Budem mať trojposchodový dom. Perfektné. Už to milujem. Pekné. Musí to byť pevné. Tiffany, môžeš to urobiť? Samozrejme. Urobím to ešte lepšie. Môj dom bude mať skutočne strechu. Začnime ho farbiť. Tam bude okno práve tu. Hej, čo to je? Ahoj, sused. Zničil si mi make-up. Naozaj? Nie je to o nič horšie. Tiffany, už k tebe neprídem. Nechaj ma natrieť svoj dom na ružovo. Tu je štetec za farba. Wow. Potrebujem všetko pokryť ružovou farbou. Vyzerá to tak krásne. Mojej Barbie sa to bude páčiť. Hrozná ružová farba. Brat a ja máme svoju obľúbenú farbu. Milujeme fialovú. Pôjdem na to rýchlo. Len nalejem farbu na dom. Nemám rád strácať veľa času. Pekné. Wow, dievčatá, vaše domy už vyzerajú tak pekne. Aký je ďalší krok? Dám ramiky na okná. Takto to vyzerá oveľa lepšie. Nuda. Mám fialové okenné rámy.
Poďme pridať nejaké dekorácie pre samotný domček pre bábiky. Táto koruna vyzerá úžasne. Páči sa mi. A som tak nadšená. Mám srdce. Dievčatá, robíte skvelú prácu. Poďme. Čo by som mal urobiť na prízemí? Viem. Poďme vytvoriť obývačku. Och, áno. Tu je kreslo, stôl, nejaké police, krb, samozrejme. Pridáva toľko pohodlia. A televízor, koberec, samozrejme. Brat, chcete vidieť, ako som zariadila vašu obývačku? Veľmi vám to pristane. Nechajte ma urobiť fotografiu. Dokonale. Tu je naša fotka. Wow, to je nádherné. Tento portrét by rozhodne mal byť vo vašej obývačke. Všetkých hostí to inšpiruje, Miley. A tu je rúžová obývačka pre moju Barbie. Och, nezabudnime na auto. Budeme mať garáž. Čo, Tiffany? Nič. Nápad. Nebudem mať len auto, budem mať helikoptéru. Dáme ju rovno vedľa domu. Miley, pozor! Wow, to som nečakal. Áno, moja brat je fakt skvelá. Auto a vrtuľník. Zaujímavé. Urobím kuchyňu pre svoju Barbie. Pozri sa na túto krásnu súpravu. Milujem ju. Tu je chladnička a rastlina, samozrejme. Nech otvorím moje zásuvky a naplním ich. Úžasné. Wow, už teraz to mám veľmi rada. Čas naplniť chladničku. Wow, Barbie má veľa potravín a veľa jedla. Je tam všetko možné jedlo. Úžasné. Ľúbim to. Tiffany, čo? Moja brat dostala hlad a rozhodla sa, že si sama navarí. Je to pre ňu hračka. Vyprážané vajíčko. Pekne. Pridajme ešte niečo dobré a môžeme mať raňajky. Páči sa ti to? Úžasné. Moja bábika je tiež skvelá kuchárka. Pozri, urobila si pizzu. No tak, Barbie. Je chutná? Skvelé. Dievčatá, dobre sa bavíte. Ešte zostáva urobiť spálňu. Potrebujeme ružový koberec. A ja budem mať modrý koberec. To je niečo. Pozri sa na kráľovskú posteľ mojej Barbie. Teraz pridajme nálepky na steny. Moja posteľ je tiež neuveriteľná a aj logoprác na stene. Och, aj ja niečo urobím. Tu je stojan s oblečením. Mám zásuvkovú skrinku. Pekné. To je absolútne dokonalé. Čo si myslíš, brat? Určite je nadšená, že tu bude bývať. Áno, poďme mať party. Čo? Moja Barbie vie tiež, ako sa zabaviť. Poďme. Ako sa ti páči tvoja izba? Vybrala si krásny outfit. Tieto šaty sú nádherné. Ach, viem, čo by sme mali robiť. Miley, poďme sa spoločne hrať na prezliekanie. Wow, to vyzerá krásne. Tento outfit sa mi tiež páči. Dievčatá, máme módnu prehliadku? Toto je určite najlepšia vec, akú som kedy videl. Jeden outfit je lepší ako druhý. Obe ste veľmi krásne. Neuveriteľné.
Pozri na všetky tie možnosti oblečenia. Tiffany, ty a ja sme tak krásne. Kde sú moje dokumenty? Dobre. V poriadku, poďte ďalej. Wow, nemôžem tomu uveriť. To nie je žena. Je to bohyňa a kráča priamo ku mne. Ó, môj Bože, je absolútne úžasná. Len sa na ňu pozrite. Aká krása. Aký krásny deň dnes máme. Tu je môj pas a vo vnútri je lístok. Ďakujem. Určite dnes nepútam mužskú pozornosť. Majte sa dobre, chlapci. Musím ísť na lietadlo. Poďme. Možno ju dokážeme dohnať. Nuž. Kam idete, chlapci? No tak, mladý muž. Ukáž mi svoje lístky. A tu je moje lietadlo. Aká skvelá postava. Na rozdiel odo mňa. Nakoniec. Som taká unavená z toho chodenia s týmito vecami. Tu ste, moji zlatí. Mamka vás tak veľmi postrádala. Aká otrava. Poďme na výlet, fešáci. Bez šteka. Dobrý deň. Prosím, váš lístok. Všetko je v poriadku. Bohužiaľ, nemôžete priniesť psa. Och nie. Mám skvelý nápad a skvelé miesto na schovanie, kde sa skryjem. Bobby, Neboj si sa. najlepší. Zostani so človek. mnou. Spermach. To je v poriadku. Teraz malá kontrola pozadia. Čo? Ach, nie. Zvieratá sú na palube prísne zakázané. Ale nebojte sa, váš maznáčik na vás počká a zostane tu, kým sa nevrátite. Dobrý deň. Môžem skontrolovať vašu pokrývku hlavy? V tom prípade vám ukážem trik. Hokus pokus a bola tam dobrá známka. Môže byť. Nie, radšej prineste klobúk na kontrolu. To je divné. Prepáčte, prejdite. Nie, vzadu nie je nič. Dobre, prepáč. Poďte. Rýchlo, pane. Všetci tu ukazujú zadky. Veľká Prepáčte, gitara. milá dáma, ale viem, ako Tu pomôcť. je jeden malý trik. A váš chlpatý priateľ bude hneď tu s vami. Teraz si myslím, že som na to prišiel. Tam je. Všetko je v poriadku? Žiadne známky zvierat? Dobrý deň. Ach no, Pepper je naša jediná dcéra. Budeme sa však musieť pozrieť do košíka. Och nie, mačička je v ňom? Viem. Pane, povedal vám už niekto, že máte skvelú výraznú bradu? Môžeme si vás odfotiť? No, prečo nie? Len chvíľu. Musím si najprv upraviť vlasy. Teraz som pripravený. No, to je skvelé. A fungovalo to. Teraz je najdôležitejšie nastúpiť na lietadlo čo najskôr. Prepáčte, musím ísť. Počkať, čo je to? Prázdny kôš? Cítim Počkaj niečo? Ahoj. Prosím, poďte ďalej. Aha, no, tam je moje miesto. Teraz to môžem pustiť von, mačička. Malá mačička, môžem ťa pohľadkať? Samozrejme. Taká dobrá mačička. Čo je so mnou? Som alergický. Ahoj. Pekná záclona. Dobrý deň. Poďme. Potrebujeme papiere. Nechajme si to dobre naskenovať. Prinášate nejaké zvieratá? Nemyslím si. Madam, prosím. Len chvíľku. Máte ma? Škrečok? Žiadne výnimky. Zvieratá sú prísne zakázané na palube. To je škoda. Žiadne prísne pravidlá tu nie sú. Stavím sa, že môžem tiež priniesť žabu. Musíme čoskoro niečo vymyslieť. Mám knihu, ktorú som prečítal celú, čo znamená, že ju môžem trochu upraviť. Tá časť príbehu sa mi nikdy nepáčila. Teraz dostaňme žabu dovnútra. V poriadku. So mnou teraz k kontrolnému nie. bodu. Tu sú moje lístky. Môžem ísť? Hneď potom, ako prejdete skenom. Vyzerá to jasne. Dobre, pokračuj. Prosím, nastúpte. Kde je moje sedadlo? Položím svoju batožinu na hornú poličku, aby nezavadzala. Sme pripravení na vzlet. Dobre, nedostali nás. Si moja krémová tyčinka?
Ahoj, tu sú moje lístky. Ako sa máš, Tessa? Si v poriadku? Ospravedlňujem sa, ale Tessa nikam nejde. Aspoň nie lietadlom. Zvieratá nie sú povolené na palube. Počula si? Žiadne zvieratá na palube. A... Ahoj. Potreboval som pomoc. Áno, to je lepšie. Dobrý deň, vaše lístky, prosím. Oj. Myslím, že jašterica je na prechádzke. Pane, je všetko v poriadku? Všetko je v poriadku, len... Šteklí to! Čo sa s ním deje? Aha, to je pravda. Práve sme si spomenuli na vtip. Správne, Alex? Skutočne tomu nemôžem uveriť. Ukáž mi, čo máš tam. Vyvedel som to. Prečo vziať na palubu zviera? Ups. Takže Si pripravený? Čo je to? Poďme odtiaľto preč, ponáhľaj kam sa. išiel? Neviem. Ach, zmeškal si to. Poďme. Tu je môj lístok. Otvoriť. Je to v poriadku. Vďaka. Alebo nie. Dobre. Zlatá rybka. Nie. Zvieratá nie sú na palube povolené. Prosím, dajte mi tú rybu. Postaram sa o ňu. Nemôžem uveriť, že sa musím rozlúčiť s mojím hadom. Je taký citlivý. Bingo. Ale mám nápad. Ustúp. Tu sú moje dokumenty. Dovolte mi nastúpiť a rýchlo. Čo je toto? Žiadne zvieratá na palube. Nie, keď som tu. Ups. Ako sa opovažujete? Prosím, vstúpte. Prepáčte. Dobre. Tu je moje semienko. Len neškodný hovedzí dobytok. No, viem, čo robiť. Musíme všetko zmerať. To mi pomôže. Poďme urobiť posteľ. Už to nie je zlé. Teraz nakreslím hrnček. Vystrihujem ho. To je všetko. Teraz urobme náš hrnček veľmi krásnym. Presne tak. Oči, ústa a líca. A samozrejme potrebujeme nejakú penu. No, som pripravený. Vyzerá to úžasne. Také sladké. Teraz prejdeme k šatníku. Nie, potrebujeme menší vešiak a urobím ho veľmi krásnym a samozrejme pohodlným na používanie. Pozri sa na tú výzdobu. Tieto korálky sú úplne dokonalé. Pozri sa na tie šaty. Naša skriňa je pripravená. A zrkadlo. No, potrebujem si dať niečo na pitie. Bingo. Poďme urobiť niečo zaujímavé z viečka. Vyrobím skvelý kvet pre interiér izby. Nie je to skvelé? A obraz na stene. Darí sa mi skvele. Tyler, čo ty? Wow, to je super! A čo ja? Áno, vezmime plastelínu a urobme s ňou niečo. Pekné! Teraz oči, ústa a tu je náš žralok. Je to tak cool. Posteľ je pripravená, ale niečo chýba. Áno, poďme urobiť akvárium so žralokom. Wow, je to tak zaujímavé však. Pozri sa na tú vec.
Čo? Kde je tvoja topánka? Musím to teraz opraviť. No, žralok, daj mi minútku. Každý bude žiarliť. Práca s nožnicami. Teraz trochu lepidla. Trochu trpezlivosti a budeme mať skvelé topánky. No, som absolútny génius. Wow! Celá skriňa plná topánok. Pozri sa na túto izbu. Poď, kamarát. No, je tu super. Mám nejaké topánky a teraz idem spať. Wow, skvelé, bábätko. No. Hej, páči si mi to. A teraz idem tiež spať. Dobrú noc. To je skvelé. Musím byť ticho. No, vezmem si kúsok plastelíny. Dobre, ale nie veľa. Pozri na to. Teraz trochu slamy. Ďalší kúsok. Vystrihovanie požadovaného tvaru. Položiť to na vrch druhého a urobiť dieru. Bude to veľmi zaujímavé. Len sa pozeraj. Teraz potrebujeme trochu piesku. Už sme takmer tam. Opakujeme naše pohyby. Spojenie týchto dvoch častí dohromady, ich premiešanie, je to naozaj veľmi zaujímavé. Máš nejaké nápady? Ďalej! Kancelárska sponka. Wow. Pozri sa na to logo a máme náš stôl s chutnými pochuťkami. Ako sa ti to páči? Zdobenie miestnosti. Všetko je veľmi pekné, dokonca aj hojdačka. Wow. Tyler, čo robíš? Pozri, nie je to super? Tyler, daj to sem. Dobre, trochu to opravím. Nech sa páči. Wow! Skvelé, poďme na to. Vystrihovanie okrajov. Rozdeľovanie všetkého na štvorce. A poďme to dať dokopy. Je to ako puzzle. Počkaj, chýba kúsok. Všetko opravím. Teraz vyrábam komodu zo zásuviek. Nie je to skvelé? Wow, toľko skvelých vecí. Dokonca aj malá posilňovňa. Ako sa ti to páči, Šarky? Wow, to je krásne. Áno, funguje to. Je čas začať jesť. Och, to je tak super. Viem. Začnime so stenou.
Už to vyzerá oveľa zaujímavejšie. Zrkadlo v tvare tonúcu, nejaké ďalšie dekorácie, pohovka. Nálepka na stene a mäkký ružový koberec. Wow! Nechaj ma premýšľať. Stôl. Ha! A nejaké pochuťky, samozrejme. Pozri, budeme mať tabuľu. Nechaj ma nakresliť žraloka. Akvárium. Ach, áno. Aké milé. Cítim sa tu veľmi pohodlne. Ďakujem. Idem sa pozdraviť. Ahoj, dievča. Poďme sa previesť. Áno, samozrejme. Poďme. Čo? Vaše domy sú tu. Oh, je to veľmi cool. Musím o tom premýšľať. Dobre, najprv namalujme dom na ružovo. Moje líčenie mi pomôže. Nalievanie farby na dom. Okamžite sa zmení na ružový, čo je skvelé. Teraz beriem štetec. Idem tiež namaľovať dom zvnútra. Zach, to sú moje štetce. Čo robíš? Čo je zlé? Musím tiež natrieť dom a ty si lakomia Janic. Fíha. Ha! Pozri, mám sprejovú farbu. Je to oveľa rýchlejšie a lepšie. Plechovka s farbou v spreji. Ach, mám to na tvári. Musí to byť odstránené. Och, tu je môj roztomilý obrúsok. Dostala som nápad. Pokriem miestnosť touto tapetou. Nanášam lepidlo a prilepujem to na stenu. Krásne. Jej, to je zaujímavý nápad. A mám ešte jednu. Dávam tapetu na zachovu tvár. Och, Janice, čo to je? Myslíš, že je to smiešné? Moje obočie! Ach, ako ho dám späť? Potrebujem svoje obočie. Fungovalo to. To je oveľa lepšie. Vyrobím si vlastnú tapetu. Kreslím krásny vzor. Vyrezávam kúsok. Perfektné. Vďaka Janice za skvelý nápad. Teraz to prilepme na stenu. Dopadlo to super a môj robot to naozaj má rád. Tancuje. Je... Wow. Prejdime ďalej. Potrebujem časopis. Je tu toľko skvelých nápadov. Oh, pozri na túto krásnu izbu pre Barbie. Rozhodne ju potrebujem. Začnem s pohovkou. Wow, pozri sa na všetku túto dekoráciu. Barbie, môžeš si oddychnúť a piť čaj a ja to urobím s tebou. Úžasné. A truhlica so zásuvkami. Viac stoličiek, vankúše. Moja Barbie môže tu sledovať televíziu. Užite si váš obľúbený televízny program. Čo je toto? Vzal som ovládač a zapol, čo sa mi páči. Janice. Hej. Nechaj ma na pokoji. No, dobre. Môj robot má tiež televízor. Zavesíme ho na stenu. Wow! Pozri na tie reproduktory a boostre. Komiksy. Môj robot tu nemôže tancovať.
miluje elektronickú hudbu. Och, nie. Moji susedia sú takí hluční. To je nočná mora. Moja Barbie takto nemôže žiť. Och, hrozná hudba. Skvelé, o mnoho lepšie. Ďakujem. Som pripravená zdieľať stoličku s tvojim robotom. Wow! To je super! Dám to do obývačky. Videohry. Tie milujeme. No, určite som bol lepší ako Janice. No, tu je druhé poschodie. Treba ho dokončiť čo najskôr. Moja Barbie nemá kde spať, ale našla som jej posteľ. Oddychni si zatiaľ a ja ti pripravím toaletný stolík. Či položím to sem? Aj stoličku? Teraz moja počkaj, čo? Barbie, tvoje oblečenie. Našla som pre teba skvelú skriňu. Tu sú tvoje outfity. Perfektné. A nejaké portréty na stenách. Barbie, poďme sa prezliecť. Zach, čo si myslíš? No, nie je to milé. Nepočúvaj ho, Barbie. No, no, no! Pozri sa na to. To je spacia kapsula. Všade to zdobia. Wow, to je šialené. Môj robot má veľa zaujímavých vecí. Au, počkaj trochu. Pozri sa. Áno, môžeš vidieť hviezdy. Wow. To je zaujímavé. Viem. Páči sa ti to, čo? To ma netrápi. Čo je zlé s mojím robotom? Čo je to za zvuk? Ach, je hladný. Toto treba opraviť. Počkaj. Zelenina a ovocie? To je nechutné. Budeme mať nejaké chutné jedlo ako pizzu. Milujem to! A ďalšie krabice. Tu bude stôl a samotná kuchyňa. Počkať, no. Na čo by to potreboval? On nevarí. Dajme sem nejaké hry. Je to oveľa zábavnejšie. Janice, čo robíš? Zbieram zeleninu a ovocie. Moja Barbie to miluje. Celý kurz ako s potravinami. Ohromujúce. Perfektné. Všetko dávam na túto poličku. Nie. Zmenila som názor. Je lepšie dať kabelky a topánky na túto poličku. Och, to je oveľa lepšie. Super. Moja Barbie potrebuje samostatnú šatňu. Spavujeme sa kuchyne. A tu prichádza vešiak. Veľa z nich. Vesiame všetky oblečenia. No, to je smiešne. Obťažuješ ma. Pozri! Mám nálepku robota. Práve na streche. Všetci budú vedieť, kto tu býva. No, aj ja mám nálepku predom. A toto je moja Barbie. Prostomilé. Wow! Zach vytvoril skvelý dom pre svojho robota. Vyzerá to skvelé. A čo, Jenin? Ten ružový zámok. Wow! Mám tu ešte nejaký priestor. Ak klikneš na nálepku, objaví sa tajná miestnosť. Wow! Tvoje blastery! Super!
Wow, tajná miestnosť na streche. Mám ju tiež. Pozri, obľúbené kreslo Barbie a jej domáci miláčikovia. Žijú tu. Aké rozkošné. Pekné. Moja Barbie si to užíva. No, pokračujeme. Potrebujeme predzahradku pre moju Barbie. Dám sem trávnik, lehatko. Ó, pozri sa na to. Krásne. Naozaj? Ha! Mám lepší nápad. Budem mať modrú podlahu a nejaké vybavenie. Velio commensurate. Посрал спешит венц аусютетес посрам сал тилсет. Aké pekné. Mne nech sa páči. Och, nie! Moja hračka! Si v poriadku? Ukážem ti teraz. Wow. Presne to som potreboval. Jeden moment. Tu je strecha. Och, áno, bravo. A všetko urobím sám. Wow, hotovo. Naša základňa, druhé poschodie, tretie a strecha. Wow, som dokonca unavený. Uf, nezmysel. Môj dom bude taký krásny. Bude to ten najlepší v susedstve. Začnime. Máme okno. Robme zlatý dom. Moja hračka si zaslúži to najlepšie. A ešte trochu zlata. Takto. Čo si myslíš, Mia? Je to naozaj krásne. Mám tiež nápad. Pozri, urobím svoj dom veľmi farebný. Mám tieto krásne fixky. Wow, veľmi sa mi to páči. To je úžasné. A teraz, tu je moja strecha. Použijem farebné ceruzky. Pozri, aké je to teraz štýlové. Čo si myslíš, Janice? Dobre? Môj dom bude teraz tiež ozdobený. Wow, pozri sa na tie labubus. Je to nádherné. Pokračujeme. Ivo, potrebujeme napísať lababo. Úžasné. Pozri sa na tú krásu. Môj dom je tiež nádherný však. Páči sa ti to? A páči sa ti tvoj nový dom? Je to určite áno. Och, je zima. Je ti zima? Áno, je veľmi chladno. Nepláč, mám nápad. Budeme mať krb? Nie. Všetko urobím oveľa lepšie. To je ono. Môžeš si sadnúť a perfektné. Som rád, že sa ti to páči. Budem mať aj krb. Tu je. No? Ups! Toto som si nepremyslel. Čo mám robiť? Správne, moje šnúrky.
oranžové a vyzerá to ako oheň. No, toto je oveľa lepšie. Sadni si, Labobo. No, v skutočnosti sa mi to naozaj páči. Ďakujem. To je smiešné. Urobím kino. No. Ako sa ti to páči? Nie, to je nesprávny film. Sekundu. Všetko opravím. Áno, toto je oveľa lepšie. Labobo, dobrodružný film, to sa ti určite bude páčiť, no? Je to taká zábava. Choď preč, odtiaľto. Jeden moment. Tiež urobím niečo neuveriteľné. Nefunguje to. Nechaj ma premýšľať. Mám skvelý nápad. Potrebujem nejakú látku a trochu svetla. Wow, páči sa ti to? Wow. Ups. Potrebuješ posteľ. Všetko teraz zariadím. Pozri, je to pre teba dokonalé. Dobre, možno tento? Nie. Toto je nádherné. Aké útulné. Určite áno. Je mi tak ľúto môjho miláčika. Čo mám robiť? Chcem, aby si mal pohodlnú a útulnú posteľ. To je ono. Pustíme sa do práce. Wow, potrebujem túto špongiu. A je to? Máme posteľ, ale niečo určite chýba. Ach, správne. Deka. Pridám ešte nejaké dekorácie. A hotovo. A čo, Janíci? Čo? Ach, dobre, pokračujeme. Moja Lebubu určite potrebuje šatník. Izbu tiež vyzdobím. Áno, je to tak krásne. Nechaj ma zahrať na klavíri. Viem. Urobím aj skriňu. Čo máme vo vnútri? Nič. Správne. Idem ušiť oblečenie pre môjho Lebubu. Pozri na tieto krásne šaty a sako. Plním šacník. Táto izba je teraz taká útulná. Wow, šatník, aj ja mám jeden. Zavesme to na stenu. Som hladný. Chceš jesť? Tu je chladnička. Fuj. Ach, nie. To nie je môj najlepší nápad, ale mám plán. Poďme urobiť kuchyňu. Pripravujem priestor. Ups. Počkaj, máme sendvič.
Chutné. A ja niečo urobím. Nie. Pozri, Mia, toto je perfektná veľkosť pre stôl. Niekoľko stoličiek. Wow, vyzerá to neuveriteľne. Zdobenie všetkého a tu je môj Lebubu. Maj peknú čajovú party. Môj super. Čo? Nie, to nebude fungovať. Je čas urobiť kúpeľňu. No, dobre. Voda? Pekné. To je oveľa lepšie. Počkaj chvíľu. Tu je rastlina. Urobím niečo naozaj skvelé. Takto. A moja vaňa je pripravená, ale je určite iná. Naozaj sa mi to páči. Pekné. Správne, zapínam všetko. No, urobím niečo aj so svojou strechou. Tada! Ako sa ti to páči? Domček na strome a hojdačka. Pekné. No, máme aj vlastnú zápivou. Pozri na toto ruské koleso. Áno, je pekné, nádherné. Naše domy vyzerajú úžasne. Viem, že? Úžasné. Priatelia, nezabudnite dať